Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Ľudia si neuvedomujú, ako ťažko sa hovorí pravda svetu plnému tých, ktorí nevedia, že žijú v klamstve. Vítam vás v 52. vydaní podcastu Politológa bez diplomu. Poďme na prehľad toho najdôležitejšieho. Nedeľa, pondelok. Vrátim sa späť ku oslavám 17. novembra a ku práci novinárov, respektíve postreh občana ku tejto práci, ktorý som našiel na internete. Počúvajte. Nerozumiem, prečo sa redaktor pýta na porovnanie života pred 89. a po 89. 25-ročných vysokoškolákov. Západ potom, čo neustále opakoval o vývoji situácie na Ukrajine teórie úplne mimo reality, odrazu prepol na novú pesničku. Doteraz 20 mesiacov sme nepočuli nič iné, len presvedčanie o tom, ako sa Ukrajine výborne darí a ako víťazí a zvíťazí. Pritom každý, kto sa o situáciu čo len trochu zaujímal a dal si námahu pozrieť si viaceré zdroje, vedel, že s Ukrajinou to nevyzerá zďaleka tak rúžovo a že napriek enormnému úsiliu Západu sa pomaly blíži k smutnému koncu a konfrontáciu s Ruskom prehrá. V hlasnej trube amerického Deep Stateu, teda Wall Street Journal, vyšiel článok s názvom Je čas rozlúčiť sa s nenaplnenými nádejami na zázračnú porážku Ruska a odvtedy sa to už valí zovšadiaľ. Slovenské dezinformačné médiá hlavného konšpiračného prúdu pravdepodobne čoskoro tiež prepnú na túto novú pieseň. I tak nič iné nerobia, iba šíria americkú propagandu. Aha, čo som našiel na mainstreame, Zem a vek. Počúvajte, čo vyhlásil báťuška Donald Trump. Joe Biden na stretnutí so Xi Jinpingom vyzeral úplne stratené a neuvedomoval si, čo sa okolo neho deje, hovorí Donald Trump. Trump zase prirovnal prezidenta Číny k žule z hľadiska pevnosti. Je silný ako žula, to dobre viem, povedal bývalý americký prezident. Oni, myslel tým čínskych predstaviteľov, sú veľmi múdri ľudia, ktorí sa musia vysporiadať s veľmi hlúpymi ľuďmi. Náš vodca je veľmi hlúpy. Novým prezidentom Argentíny sa stane krajne pravicový ekonóm Javier Milei, ktorý v nedeľnejšom druhom kole volie porazil úradujúceho ministra hospodárstva Sergia Massu. Volebná komisia po sčítaní 98% hlasov oznámila, že Milei získal 55,7% hlasov a Massa 44,2%. V prvých rozhovoroch po voľbách načrtol svoju víziu. Povedal pritom, že má jasný plán na riešenie hyperinflácie, ktorá už dosiahla 140% a miery chudoby na úrovni 40%. Počas kampane Milei sľúbil, že sa zbaví chorej argentínskej meny peso, ktorú nahradí americký dolár. Počúvajte. Chce sa zbaviť tiež centrálnej banky, ktorú obvinuje z vysokej inflácie tlačením peňazí na financovanie nadmerných vládnych výdavkov. Ku víťazstvu mu gratuloval aj minister zahraničných vecí Spojených štátov. Čo si mi hovorí, že to práve preto nebude dobré a cesta podriadenia Amerike bude cestou do pekla, teda pokračovania chudoby. Hoci stejky majú stále dobré, ale americký zapredanec a milovník predvádzania motorových píl na verejnosti na čele štátu Boh ochraňuje Argentínu. Izraelská ministerka pre spravodajské služby Gila Gamlejlová v denníku The Jerusalem Post napísala, že medzinárodné spoločenstvo by nemalo financovať obnovu vojnou zničeného pásma Gazy. Namiesto toho by malo podporovať dobrovoľné presídlenie Palestínčanov z tohto územia po celom svete. Tak konečne je zámer Izraela vonku, a to na plnú hubu, ako sa zvykne hovoriť, a nemohol to povedať nik kompetentnejší. Srbský tenista Novák Djokovic triumfoval 7-krát v kariére na turnaji majstrov. Obhajca titulu zdolal vo finále v Turíne domáceho Taliana Jannika Sinnera 6-3-6-3. Na čele historických tabuliek sa odpútal od Švajčiara Rogera Federera, ktorý vyhral prestížne podujatie 6-krát. JUSOS, mládežnícka organizácia sociálno-demokratickej strany Nemecka, navrhuje zaviesť paušálny príspevok vo výške 60 000 eur pre všetkých obyvateľov Nemecka starších ako 18 rokov.
Návrh odhlasovali členovia organizácie v nedeľu na svojom celoštátnom kongrese v Braunschweigu. Táto myšlienka nie je nová. V roku 22 ju predstavil ľavicový profesor ekonómie Marcel Fratscher, predseda Nemeckého inštitútu pre hospodársky výskum so sídlom v Berlíne. Navrhol 20 000 eur a v podstate vychádzal z rovnakej myšlienky ako teraz JUSOS, ale výšku sumy podmienil tým, že peniaze budú použité na získanie odborného vzdelania, začatie podnikania alebo kúpu nehnuteľnosti. Čo je dnes 20 000 eur? Oplatí sa pre takúto smiešnú sumu vstať z postele? A čo je to za drzosť žiadať za túto almužnu splnenie akýchkoľvek podmienok? Tieto otázky si pravdepodobne kládli mladí nemeckí sociálni demokrati, keď veľkoryso navrhovali trojnásobok tejto sumy. Argumentovali tým, že v Nemecku mnohí ľudia zdedia obrovské sumy peňazí, ale niektorí nezdedia nič. JUSOSom navrhované dedičstvo od štátu by podľa nich bolo kapitálovou injekciou na vytvorenie základov vlastnej existencie, podnikania alebo kariéry. Komentár asi netreba. Z Nemecka už vzýšli iné nezmysly, ako napríklad rúcanie veterných elektrární, pod ktorými sa nachádzajú ložiska hnedého uhlia. Áno, to sa deje. Snahe rozšíriť svoju regionálnu stopu uvažuje prominentná čínska automobilová spoločnosť Dongfeng o založení závodu na montáž automobilov v Rwande. Vyhliadku odhalil John Mugabo, výkonný riaditeľ spoločnosti Choice Africa Investments, člen Car Car Baby, oficiálneho predajcu Dongfeng v Rwande. Ozaj, sedeli ste v aute značky Dongfeng, ktoré sa predávajú aj na Slovensku? Skúste. Sú to najlacnejšie Mercedesy. Zámerné ignorovanie vybraných médií ešte viac rozdeľuje spoločnosť Znief z KDH. Tu sa naskytá jediná otázka. Kde boli z KDH, keď sa zakazovali médiá počas vlád Matoviča a Hegera? Utorok. Putin predpovedá výrazný náraz ruského HDP. Ekonomovia krútia hlavou, poukazujú na chudobu. Odhad ruskej centrálnej banky, ktorý zverejnila minulý mesiac, je však menej optimistický. Medzinárodný menový fond je ešte opatrnejší. V roku 2022 klesla ruská ekonomika o 2,1% potom, ako západné krajiny uvalili na Rusko rozsiahle sankcie v reakcii na inváziu na Ukrajinu. Ruská vláda a centrálna banka však urobili viacero opatrení, ktorými ekonomiku postupne stabilizovali a tento krok by sa mal opäť vrátiť rastu, pričom na základe najnovších prognóz vyššiemu, než sa pôvodne čakalo. Nuž, ak by sme sa mali riadiť európskymi ekonómami, tak u nás by nebola inflácia už 2 roky, tak to, čo prognózuje Putin, nechajme na ňo a nepleďme sem propagandu. Fico oznámil, že prerušil komunikáciu so 4 médiami. Majú nepriateľské politické postoje, tvrdí. Ide o TV Markíza, Denník N, Denník Sme a webový portál Aktuality. Komentár? Netreba, my vieme prečo. Mám tu pre vás názor z internetu, je síce z iného súdka, ale tiež aktuálny. Počúvajte, existujú iba 2 pohlavia. Jedno chodí na gynekológiu, druhé chodí na urológiu. Všetci ostatní nech chodia na psychiatriu. Najväčší spoločný podnik v Pekingu, protiteroristické vojenské cvičenie s 5 členskými krajinami zo skupenia ASEAN, zdôrazňuje svoju ambíciu doháňať obranné vzťahy USA v regióne, ale očakáva sa, že krajiny juhovýchodnej Ázie si zachovajú opatrnú angažovanosť pri vyrovnávaní rovnováhy medzi oboma mocnosťami, uviedli analytici. Čína uskutočnila 10-dňové spoločné vojenské cvičenie s Kambodžou, Laosom, Malajziou, Tajskom a Vietnamom. Najviac krajín, ktoré sa zúčastnili cvičenia s názvom Aman Yui. Na cvičeniach, ktoré sa končia v stredu, sa zúčastňuje viac ako 3 000 vojakov. Zatiaľ, čo Čína pravidelne vykonáva bilaterálny vojenský výcvik s niekoľkými krajinami juhovýchodnej Ázie, ako je Kambodža, Laos a Tajsko, je zriedkavé, že krajiny, ktoré majú prekrývajúce sa nároky na juhočínske more, ako napríklad Malajzia a Vietnam, sa pripoja k mnohostrannému vojenskému cvičeniu na čínskom území. Veľký potlesk za to, tak sa to má robiť a navždy. PVV je schválené. Kabinet Roberta Fica získal dôveru. Premiér očakáva štátny rozpočet na budúci rok do konca decembra. Ku tomuto som našiel na stránke pani poslankyne Čavojovej konštatovanie.
Parlament vyslovil Robertovi Ficovi a jeho vláde dôveru. Programové vyhlásenie vlády je schválené. Smerujeme k lepšiemu, spokojnejšiemu a bezpečnejšiemu Slovensku. Južná Korea spustí celoštátnu vyhladzovaciu kampaň proti ploštici domácej po tom, čo bolo po celej krajine hlásených niekoľko desiatok ohnísk. Opatrenia na kontrolu škodcov boli vykonané v hlavnom meste Seoul 9. novembra 2023 pre začiatkom štvrtýždňovej kampane. Južná Korea je najnovším miestom, kde sa hlási zamorenie škodcami po podobných ohnískach v Európe. Boh vie, koľko ploštíc je teraz v slovenskom parlamente. Treba skontrolovať. Mimoriadny príspevok mal byť podľa predbežného návrhu v sume 150 eur pre všetkých poberateľov dôchodku. Strana Hlas SD už avizovala, že sa táto suma zvýši pozmeňujúcim návrhom na 300 eur a je to schválené. Streda. Anthony J. Blinken, minister zahraničných vecí, vyhlásil. Spojené štáty vítajú dohodu o prepustení 50 rukojemníkov vrátane amerických občanov, ktorých zadržiava Hamas od svojho útoku na Izrael zo 7. októbra. Dnešný výsledok je výsledkom neunavnej diplomácie a neunavného úsilia naprieč ministerstvom a širšou vládou Spojených štátov. Oceňujem vedenie a trvalé partnerstvo Egypta a Kataru v tejto práci. Ďakujem aj izraelskej vláde za podporu humanitárnej prestávky, ktorá uľahčí presun rukojemníkov do bezpečia a umožní, aby sa palestínskym civilistom v Gaze dostala dostatočná humanitárna pomoc. Tak predsa sme zaznamenali pokrok v konflikte, ale budeme sledovať, veď bude štvorňové prímerie. Prinášam rýchlu úvahu Štefana Harabína, prezidentského kandidáta, ku súčasnosti jednou vetou. Mainstream slúži už len ako kabaret, hovorí. Čaputová bojuje za slobodu slova, Remišová vykladá zákon, študentky žurnalistiky argumentujú mlčaním a 20-ročný mimovládkár vysvetľuje, ako sa žilo za komunizmom. Vojna medzi Izraelom a pásmom Gazy, iba riešenie dvoch štátov môže priniesť skutočný mier, povedal čínsky prezident v prvom verejnom prejave o konflikte. Izrael by mal prestať uvaľovať kolektívne tresty na obyvateľov Gazy a Hamas musí prepustiť civilných rukojemníkov. Xi Jinping povedal počas online summitu BRICS, že útoky na civilistov musia skončiť a rukojemníci musia byť prepustení. Pri mnohých príležitostiach som zdôrazňoval, že jediný schodný spôsob, ako cyklus palestínsko-izraelského konfliktu spočíva v riešení dvoch štátov, v obnovení legitímnych národných práv Palestíny a vo vytvorení nezávislého palestínskeho štátu, povedal Xi Jinping. Čínsky prezident uviedol, že Čína tiež poslala cez Egypt pomoc v Gaze vo výške 2 miliónov dolárov. Vyzval na zvolanie medzinárodnej konferencie s cieľom dosiahnuť medzinárodný konsenzus o miery a pracovať na komplexnom, spravodlivom a trvalom riešení palestínskej otázky čo najskôr. Takto sa to robí do veď viete čoho. Izraelské združenie obetí teroristických útokov Almagor podá v stredu na izraelskom najvyššom súde námietku proti dohode o návrate 50 rukojemníkov zadržiavaných radikálnym hnutím Hamas v palestínskom pásme Gazy. I tak šedá. Tak buď všetci, alebo nič, či? Na verejného ochrancu práv sa obrátil podávateľ vo veci odmietnutia poskytnúť informácie v zmysle zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Podávateľ žiadal Ministerstvo obrany Slovenskej republiky o sprístupnenie právnej analýzy k otázke, či bola vláda Slovenskej republiky, ktorej bola vyslovená nedôvera, oprávnená darovať vojenský materiál v podobe prúdových stíhacích lietadiel MiG-29 vojensky napadnutej Ukrajine. Ministerstvo obrany túto analýzu nesprístupnilo, a to ani v odvolacom konaní. O prípad bol aj mediálny záujem. Kancelária verejného ochrancu práv v máji tohto roka reagovala na mediálny dopyt. Na základe preskúmania podnetu verejný ochranca práv dňa 16.11.23 konštatoval porušenie práva na informácie podľa článku 26 odseku 1 Ústavy Slovenskej republiky ministerstvom obrany tým, že podávateľovi nesprístupnilo analýzu zo dňa 14.3.23. Ako dôvod nesprístupnenia informácie ministerstvo uviedlo, že nemá uvedenú analýzu k dispozícii.
Argumentácia v rozhodnutí o odmietnutí požadovanej informácie a v rozhodnutí o rozklade je ničím nepodložená, je protichodná a vôbec nezohľadňuje skutkový stav konkrétnej situácie. Samotný v tom čase poverený minister obrany Slovenskej republiky Jaroslav Naď opakovane potvrdzoval existenciu analýzy v listinnej forme na svojich tlačových konferenciách minimálne od 11.2.22, respektíve 23. Tvrdil aj to, že analýza bola vytvorená ministerstvom obrany Slovenskej republiky a takýto človek chce zostať naďalej v politike, chce zostať členom strany Demokrati, ba dokonca ju chce viesť. Ak ho nazveme klamárom, to sme k nemu ešte veľmi, veľmi slušní. V Holandsku sa v stredu začalo hlasovanie v predčasných parlamentných voľbách. Volebné miestnosti sa otvorili o 7.30 stredoeurópskeho času. Hlasovanie sa končí o 21 hodín, keď by mali byť zverejnené tzv. Exit poly, ale vieme, ako to u nás dopadlo s exit polmi. Uvidíme, akých nových svojich si tam dosadí zase americká vláda. Zatiaľ je to s politikmi v Európe ako cez kopírák, ako keby ich vyberali podľa manuálu podmienky rovnaké. Začalo to v Spojenom kráľovstve, tam mali strapatého, hlúpeho blondiáka. Tí v ostatných krajinách už nie sú strapatí ani blondiáci. Dnes sa rozlúčim apolitickým konštatovaním z internetu. Počúvajte, čo skoro nás čaká generácia babičiek, ktoré nevedia upiec bábovku, ale za to majú tetovanie na zadku. Lúči sa politológ bez diplomu. Do počutia v nedeľu.